Ak si myslíte, že som šialený, toto ešte nič. Inak, vítajte pri dnešnom videjku. Toto videjko, ako môžete vidieť, bude také vianočnejšie videjko. Ak sa vám ľúbi moja výzdoba, hoďte like a odber, ak to nemáte, tak musí byť. Inak toto video skončí. Dávam vám na to 3 sekundy. OK, a čím iným začať Vianoce ako poriadnymi vtipmi? Zopár z nich si tu dnes prečítame a dám si takú menšiu challenge. Challenge len pre mňa. Koľkokrát sa zasmiem, tak o to menej darčekov dostanem. Ak toto pozerá Ježiško, tak ak som skončil, lebo ja som človek, ktorý sa smie na každé blbosti. Áno, hovorí to v každom videu, ale nie každý pozerá každé video. What? Vianočný koláč. Rýchla východňarská rumová pralinka. Suroviny. 2 kg dutých čokoládových figurok. 2 až 5 litre rumu. Postup. Zeberece čokoládovú figurku. Odkrúce jej gebulu, dolejece rum a môžete takého konzumovať. Potom, že s pečením na Vianoce je veľo roboty. Veľo, neveľo, vtipne to nebolo. Knock knock, who's there? Mary. Mary who? Merry Christmas. Toto je jedno z najhorších videí, ktoré som kedy točil. Mami. Ja by som chcela na Vianoce psa. Nevymýšľaj, bude kapor ako každý rok. Vôbec to není otrepané. Eskimácka múdrosť. Nikdy nie je žltý sneh. Veru tak. A ešte horšie ako zjesť žltý sneh je zjesť hnedý sneh. Novoročné ráno. Tak šťastný a veselý nový rok. Ako si zavyspal? Ale ušlo to. Len keby o mňa stále nezakopovali časníci. Ha. Zatiaľ ma tie vtipy veľmi bavia, musím povedať. Na Vianoce príde list od známych z USA. Otecko si ho prečíta a hovorí manželke. No pozerám, že sa tvoj brat tej Amerike nemá zle. Tu píše, že dostal nejaké elektrické kreslo. Dobre, toto bol taký 60, áno. Nebolo to až také hrozné, ako väčšina tých vtipov. Na to sa dalo pousmiať. Ale stále to suché, jak anglická salama. Dal som manželke po stromček psa. A prečo psa? Už sa teším, ako ma s ním bude postielať večer von. Ak je tu niekto inteligentnejší a rozumie tomu vtipu, tak prosím, vysvetlite mi ho. Hovorí jedna havajka druhej. Manžel mi pod strončekom slúbil, že v budúcom roku budeme mať exotickú dovolenku. Na mužské sľuby nedaj. Ten môj už 10 rokov sľubuje Senenské jazero a stále sme tu na Havaji. Dajme pani, skúsim ešte túto stránku, dáme ešte šancu a ak aj táto bude suchá ako predošlé, tak toto video asi ani neuvidíte, lebo je to strašné. Zlodej sa na štedrý deň dostal do väzenia. Bol z toho celý na meko. Ach, či som ja len nešťastný, každý je doma pri rodinke alebo v kostole. Bože, to by sa krádlo. Také 4 z 10. Zaujala ťa obsah tejto stránky? Nie. Choď preč. Idú dve blondinky po ulici a jedna vraví druhej. Vieš, že tento rok budú Vianoce v piatok? Dúfajme, že nie 13. Daj pani, takéto vtipy sme si hovorili, keď som mal 12 rokov. Videla som divného chlapa, ako je dole mojim komínom. Myslím, že sa viac neukáže. Najpáni, toto som hľadal, takéto vtipné obrázky, nemuseli to byť úplne vtipy, ale niečo takéto vtipné a nie. Jedna blondinka hovorí druhej, je mi zima na ruky, daj si ich do vačku, nie, už tam mám rukavice. Janka, smrdí to tu, ako keby tu niečo zdochlo. Vymenila si malé plienky? Janka! Ďalší príspevok.
Raz, dva, tri. Ja. Nevideli ste niekto môjho psa? Čínske deti. Žide. Čo? Tegi. Čierny úvod. Nehoda. Zbalte tie prázdne krabice a položte ich pod stromček. Vždy, keď budú deti neposlušné, hoďte ich do krbu. A čo tam má začať hádzať, keď mi deti dojdu? Vozíčkárové kreslo. Ukradni vozíčkárové kreslo. Neboj sa, nechytí ťa. A toto už ani vianočné. Čau. Točí video vianočné. Ukradni vozíčkárové kreslo. Koleso, nie kreslo. Neboj sa, nechytí ťa. Čo je? Áno, choď prosím ťa, za to. Tam bolo koleso, nie kreslo. Sorry, dámy a páni. Berte to tak, že vám chcem zlepšiť Vianoce a sviatky. Miško, kto ťa tak pekne ostrihal? Holič nie, mamička nie. A kto to dá chemoje terapia? Ahoj. Haló, policia? Išiel som autom a zrazil som dve sliepky. No tak ich položte na krajnicu, nech ich ďalšie auta nerozmážu po vozovke. No, rozumiem. A čo mám robiť s ich motorkou? Hej, pst! Chceš kúpiť nejaké drogy? Viete, ako znela posledná zaznamenaná veta na palube raketoplánu Kolumbia? No tak ju teda púšť k tomu riadeniu. Ženy, nešoferujte žiadne dopravné vozidlo. Tak to potom dopadne. Aký tmavý je tvoj čierny humor? Taký, že zbiera bavlnu na poli. Keď si na výmennom pobyte v USA, niekto v škole strieľa a ty sa skrývaš pod lavicou a plačeš. Americký spolužiak. Prvý raz. Ešte vám poviem taký vtip, hlavne pre americké školy, čo som minule čítal, že je hrozné, keď si dieťa zabudne MP3 do školy. Ešte horšie, keď si zabudne zobrať MP4 do školy. Ale najhoršie je, keď si zabudne zobrať zásobník do MP5-ky. OK ľudia, ja vám veľmi pekne ďakujem, že si toto videjko pozreli. Snáď ste nechteli cringe ani žiadnu čiernu nejakú chorobu. Ako som čítal ten čierny humor. Dúfam, že ste sa pobavili na tomto videjku. Toto videjko má byť pre vás na pobavenie. Ak sa vám neľúbi kamera, že tu nemá momentálne svetlo, neriešte, svetlo raz bude. Dobre, to bolo všetko k tomuto videu. Ešte raz vám veľmi pekne ďakujem, že ste to dopozerali. Prajem vám krásne sviatky, prežite ich v kruhu najbližších, v rodine, kamarátov, kamarátiek, možno vo vezení. A prajem vám šťastný nový rok, ostávate v pohode a vidíme sa až v novom roku. Ahojte.